Všetci milujeme svojich domácich miláčikov, ale možno ich niekedy milujeme až príliš. Zatiaľ, čo väčšina plazov je fit a zdravých, možno si začínate všímať čoraz častejšie, že niektoré plazy začínajú vyzerať tučne a s nadváhou. Teraz je bežné vidieť tučných psov, mačky, škrečky, morské prasiatka, králiky a dokonca aj papagáje. Takže nie je prekvapením, že začíname vidieť aj baculaté hady, jašterice a korytnačky. To však nie je dobré. Keď je plaz nadváhou, je to spojené s niekoľkými vážnymi zdravotnými problémami, ako srdcové ochorenia, ochorenia obličiek, ochorenia pečene, artritída, slabá plodnosť a samozrejme skrátená dĺžka života. Ako zodpovední chovatelia plazov musíme predísť tomuto problému, skôr než sa vymkne spod kontroly. Ale prečo v zajatí reptíly priberajú? No, existuje veľa rôznych dôvodov. Jeden z hlavných dôvodov je pravdepodobne fakt, že jedným z mála spôsobov, ako sa dá s vašim plazom interagovať, je klmenie. A niekedy ošetrovatelia, ktorí chcú komunikovať s plazom, ktorý tak milujú, ho kvôli tomu prekrmujú. Chcú krmiť, interagovať a znovu krmiť a tak máte na konci dňa zviera, ktoré má príliš veľa kalórií, čo samozrejme vedie k nadváhe. Ďalším dôvodom môže byť, že zviera, ktoré chováte, môže mať prirodzené obdobie kľudu, ako je obdobie brumácie alebo hibernácie v prírode, a ak mu to v zajatí neposkytujeme počas roka, zviera môže prijať príliš veľa kalórií, čo samozrejme vedie k obezite. Alebo možno jedlá, ktoré poskytujeme v zajatí, sú výživnejšie, než si uvedomujeme, čo vedie k preklmeniu. Alebo možno jednoducho radi rozmaznávame našich miláčikov. Existuje mnoho rôznych dôvodov, prečo môže zviera alebo plas pribrať v zajatí, no našťastie existujú spôsoby, ako tomu zabrániť. Tu je top 10 tipov, aby váš plas bol v skvelej kondícii. Tip číslo 1. Opýtajte sa odborníka. Zoberte svojho plaza k veterinárovi alebo do predajne špecializovanej na plazy na pravidelnú kontrolu. Ideálne by to malo byť raz za 6 až 12 mesiacov. Tento odborník skontroluje telesnú kondíciu a povie vám, či je zviera nad váhou a poskytne vám konkrétne rady prispôsobené druhu, ktorý chováte. Tip číslo 2. Vážte svoje zvieratá. Malo by to byť pravidelné, aspoň raz mesačne. Sledujte ich hmotnosť v záznamoch, aby ste mohli sledovať ich pokrok. Ak sa zdá, že zviera začína priberať, opýtajte sa odborníka. Ten vám poradí, čo robiť, ak vaše zviera začne priberať. Tip číslo 3. Krmte menej často. Ak váš plas začína byť obézny, je úplne v poriadku občas vynechať krmenie. Napríklad, ak máte hady a krmite ich raz za týždeň alebo raz za 2 týždne. Nebojte sa vynechať krmenie. Skúste ísť o týždeň dlhšie medzi jednotlivými krmeniami. Ak máte ešterky alebo korytnačky, dajte im pár dní bez jedla. Tieto zvieratá majú veľmi pomalé metabolizmy a sú dokonale prispôsobené na dlhšie obdobia bez jedla. To vôbec nie je problém. Samozrejme, nechcete úplne náhle prestať klmiť a ísť na veľmi dlhé obdobia. O tom by ste sa mohli poradiť s veterinárom alebo odborníkom, ale vynechanie jedla tu a tam je úplne v poriadku. A samozrejme to pomôže. Pomôže obmedziť niektoré z týchto nadmerných váh. Problém je sám. Tip číslo 4. Krmte menšími porciami. Ak je váš zviera obézne, krmenie menšími porciami môže naozaj pomôcť znížiť množstvo kalórií, ktoré zviera prijíma. Ak krmíte hady, môžete zmenšiť veľkosť koristi. Ak krmíme jašterice, môžete znížiť množstvo hmyzu. Tip číslo 5. S maškrtami opatrne. Pamätajte, že voskovky, múčne červy a vlastne akékoľvek iné larvy hmyzu sú veľmi kalorické maškrty. A ak to s nimi preženiete, váš zviera sa stane obézným. Ak chováte všežravé zviera, napríklad agamu bradatu, môže mať prospech z väčšieho množstva rastlinných látok, než z prehnaného používania živého krmiva. Korytnačky potrebujú stravu s vysokým obsahom vlákniny, takže trávy a buriny sú pre ne ideálne. Naozaj sa chcete vyhnúť potravinám, ktoré máme radi, ako je všetok šalát a tie bohaté veci, ktoré dávame do našich šalátov z obchodu. To nie je pre korytnačku ideálne. V prírode budú jesť oveľa viac suchých tráv a burín, takže to je to, čo im chcete poskytnúť. Opäť, ak máte nejaké otázky, určite choďte do svojho obchodu s plazmy a mali by vám poskytnúť dobrú radu. Tip číslo 6. Prinúťte svojho zvieratka pracovať pre vás. Samozrejme, v prírode nie je ľahké nájsť jedlo. Zvieratá neustále spaľujú kalórie pri hľadaní potravy a my to vlastne dokážeme napodobniť v zajatí. Možno tedy schováte jedlo v teráriu, použijete puzzle krmítko alebo krmné kliešte a necháte zviera jedlo naháňať. Existuje mnoho spôsobov, ako môžete mať zviera v pohybe, aby si získalo jedlo.
A akákoľvek spálená energia je dobrá vec a zníži šancu nadváhy. Samozrejme, ak nechávate živé jedlo v teráriu, musíte ho po niekoľkých hodinách vybrať. Nechcete tam nechať živé jedlo. Čiže živá potrava v teráriu. Tip číslo 7. Teraz dajte vášmu plazový tréning. Toto je jeden z mojich obľúbených tipov. Tento tip sa týka navrhovania výbehu. Zabezpečte, aby sa zviera mohlo v ňom pohybovať. Či už to budú plošiny, lezecké konáre, alebo možnosť plávať či kopať, používajte prirodzené správanie zvieraťa z voľnej prírody a vložte tieto prvky do jeho výbehu. Ak máte stromového zvieraťa, dajte mu priestor na lezenie. Ak sú viac kopačské, poskytnite im priestor na kopanie. Ak sú plavci, dajte im veľa priestoru na plávanie. Tieto činnosti zvieratá automaticky zvládajú, čo im poskytuje pohyb, spaluje kalórie a znižuje riziko obezity. Uvažujte o zazimovaní vášho zvieraťa. Ako som už spomenul, v prírode existuje pomerne veľa druhov plazov, ktoré prechádzajú obdobím spomalenia. Či už ide o estiváciu počas horúcich mesiacov alebo brumáciu počas chladných mesiacov, zviera má obdobie 1 až 3 mesiacov, kedy robí veľmi málo a spotrebuje takmer žiadne kalórie. To sa dá bezpečne napodobniť v zajatí, čo pomôže zvieraťu neprejedať sa počas celého roka. Ak je toto niečo, čo by ste chceli skúsiť, určite sa poraďte vo vašom miestnom obchode so špecialistami na plazy. Mali by vám vedieť poskytnúť nejaké rady, ako to bezpečne urobiť. 9. rada. Prevezmi zodpovednosť. Pamätaj, že všetko jedlo, ktoré tvoj zviera zje v zajatí, pochádza od teba. Je tvojou zodpovednosťou zabezpečiť, aby si klmil primerané množstvo. Ak tvoje zviera začne priberať, zodpovedný majiteľ by mohol použiť toto video na to, aby sa naučil, ako to obmedziť. A nakoniec tip číslo 10. Keď máte pochybnosti, radšej to skontrolujte. Ak sa pozeráte na svojho domáceho plaza a naozaj si nie ste istí, či má nadváhu alebo nie, vezmite ho k veterinárovi, špecializujúcemu sa na plazy. Ak neviete o žiadnom vo vašej oblasti, choďte do miestneho obchodu s plazmi. Mali by vám vedieť povedať, ktorý veterinár sa v okolí zaoberá plazmi. Pre viac informácií o obezite plazov a jej prevencii si vypočujte náš podcast so špecializovaným veterinárom pre plazy dr. Tarekom Abouzarom. Som Dylan z Animals at Home a toto je zodpovedné chovanie plazov. Ak milujete plázy a záleží vám na ich blahu, prečo sa nestanete členom organizácie Responsible Reptile Keeping? Za cenu kávy môžete získať celý rad výhod členstva. Pre viac informácií navštívte responsiblereptilekeeping.org.